Vedeli ste, že Leonardo da Vinci písal všetky svoje najhlbšie myšlienky v zrkadle? 13 000 strán jeho poznámok nie sú len umelecké náčrty, ale revolučné pozorky o tom, ako sa skutočne učiť. Da Vinci mal jeden princíp. Nikdy nič neverte, kým si to sami nevyskúšate. Zatiaľ čo ostatní čítali knihy, on skúmal mŕtve tela. Zatiaľ čo iní verili autoritám, on pozoroval prúdenie vody hodiny. Študoval let vtákov, nie teórie o lietaní. Jeho zrkadlové písmo nebolo len čudáctvom. Bolo to symbol jeho filozofie. Vidieť svet z iných uhlov. Každá stránka písaná dozadu ho nútila myslieť inak. Dnešný vzdelávací systém nás učí memorovať fakty. Da Vinci nás učí niečo hlbšie. Skutočná múdrosť prichádza cez vlastné skúsenosti. Nedôverujte slepé autorite. Dotknite sa, otestujte, pozorujte. Možno je čas začať písať vlastný život zrkadlovo. Vidieť ho z úplne novej perspektívy. Aká by bola vaša filozofia, keby ste prestali veriť a začali skúmať?